Takže čus, moje meno je Tintin a ja zdravím pri dnešnom videu a dneska je tu daily vlog. Ja nemám hlas a nemám ani energiu, pretože som bola 6 dní v práci a som absolútne groggy. Teraz mám voľno, neviem vôbec, čo ideme robiť, ale chcem proste asi niečo poupratovať, alebo možno ani neopoupratovať. Uvidím, že nakoľko to bude, že či to nevydám proste ešte zajtra, že niečo nedotočím, pretože dneska nemám taký pocit, že budem až produktívna. Až tak produktívna, aby som bola korektná, a je momentálne 11:29. Ja som stala o 7:40. Bolo 7:40, keď som bola hore a nechápem vôbec. Proste som si chcela pospať, no ale môj pes povedal, že asi nie. Ale ešte asi možno dneska spať. Dneska mám v pláne. Ja si vediem taký booklist tunak. A dneska mám v pláne si proste zapísať nejaké knižky, čo mám v galérii uložené. Pretože si chcem nejak ešte dopísať, čo chcem. Ja už vlastne z toho booklistu niečo mám. Zatiaľ mám toho málo. Toto sú také tie virálne BookTok knihy, čo sú proste fakt, že úplne, že všetci to majú na BookToku. Ja už mám Twisted Games, mám Twisted Love, mám Anna Hung, King of Rout a takže tak. A už mám aj King of Pride, ale už mám tieto 4 od nej. Ona je fakt skvelá spisovateľka. Teraz čítam znova 4. krídlo. Už mám posledných 100 strán na dočítanie, takže to dneska si dočítam. A mám v pláne vám urobiť také moje video o mojich najobľúbenejších autorkách. A každé to video by bolo dedukované presne jednej autorke. Napríklad moja najobľúbenejšia autorka, jedna z najobľúbenejších, kvôli ktorej som cestovala do Prahy a na Humbug Fest, je Holly Black. A od nej mám skoro všetky knihy. Naozaj ja a Holly Black, to je proste moja srdcovka. A ešte mi proste chýbajú také tie detské, ale to neviem, že či si chcem dokúpiť od nej, ale chcela by som proste ešte The Modern Fairy Tales od nej. To ešte chcem a momentálne som dozbierala vlastne celú sériu od nej Krutého princa a všetko okolo toho. Mám úplne všetko, aj Stratené sestry mám. Ponovom mi pribudla Kniha noci, Najchladnejšie dievča v meste chladu, Najtemnejšia časť v lese, a to som si vlastne kúpila na Humbug Feste. Takže tak. A ešte som si na Humbug Feste, teda nie ja, ale moja kamoška, keďže ja som mala mať o pár dní narodeniny a ja som vlastne nám zaplatila ako narodeninový výlet do tej Prahy a ten Humbug Fest, tak ona mi vlastne kúpila na tom Humbug Feste ešte jednu knihu a to je vlastne deň po dni, to je vlastne adventný kalendár spravený ako kniha. A ja som ho videla, teda ona mi ho posielala na TikToku a ja som ho tiež začala vydávať na TikToku od tej autorky a tá autorka dokonca robila program, proste ako ambasadorský program robila tam a fakt akože taká, že sympatická pre mňa. A tak mám od nej knihu a som spokojná. Outfit check! By the way, ja už neviem rozprávať. Tento outfit je zložený veľmi za lacno. Tieto gate o niekoľko čísel väčší, pretože som chcela mať také oversize gate. Napríklad, aby mi to, keď to takto proste, neviem, padlo takto z bokov, ale mne sa to teraz momentálne páči viac takéto hore s týmto. Chápete? Toto je napríklad L-ko, tieto nohavice. V bežnom živote nosím SM a toto je dosť akože crazy, lebo pozrite sa, ako mi to ovisalo. Mne sa to napríklad strašne páči, taký Y2K štýl reperský. A sú to moje dosť obľúbené gate, proste sa mi páči proste ako mi to robí Dick. Sú to z ženské sekcie, hej, akože strašne sa mi to páčilo a keďže som schudla, tak mám pocit, že si to teraz môžem viac dovoliť a tým, že som povedala, že som sa nemala rada, keď som bola pribratejšia, samozrejme, ja som sa milovala absolútne zo všetkého najviac, akože to je podľa mňa základ.
Ale proste sa mi to viac páči. Takto, keď som schudla, tak to na mne tak inak vyznie. Ja som ich mala ešte predtým, než som tak rapidne teraz schudla, tak mi tak inak na mne pasovali, ale teraz to je o mnoho lepšie, o mnoho mi to dáva Y2K štýl, taký voľný, reperský. Podľa toho som si vlastne urobila taký outfit dneska. Toto je ináč tričko z Primarku, gate sú zo Siseju. Gate ma stali 5 eur. Tričko v Primarku ma stalo na rozpočet na slovenské ma stalo do tých 2 eur. Toto som si vyrobila sama. Má to aj kapocničku. Hneď predvediem. Ale tá kapocnička sa mi nepodarila. Ale neviem prečo. Čakajte, je ho úplne že takú spadnutú. Hneď tu nafasujeme. Tá kapocnička sa mi moc nepodarila. Ale ináč akože podľa mňa taká táto mikina celkom v pohode, nie? Na to, že som si to vyrábala, že sama. Šila som si to sama, tak to vypadá celkom v pohode, nie? Môžete mi to kľudne akože aj diskreditovať. Alebo proste nejaký hejt na to kľudne napísať. Ak niekto šije a vie šiť lepšie ako ja sa iba snažím. Toto je iba taký môj prvotný. To som si iba tak akože skúšala vytvoriť. Ale podľa mňa to vypadá dobre. Vypadá to celkom v pohode, že? Ako viem, že tie prešivy moc nie sú v pohode, ale na to, že som začiatočník v šití, je to podľa mňa absolútne brutálny kúsok, čo som si vytvorila sama. A takže tak. Podľa mňa to vypadá akože celkom, na to, že som začiatočník, to fakt vypadá dobre. Akože aj tu tie prešivy trošku, potom to vávajú, tak sa mi to teraz trošku roztrhlo, ale na bežné nosenie doma mi to absolútne nevadí, ja to potom zašijem znova. Ale podľa mňa fakt za to, že som začiatočník, to nevypadá vôbec zle. Ohodnote. A papučky, mám jednorožcov. Vítam vás v našej kúpeľni. A idem si teraz robiť skincare. Používam tieto dva produkty. Z Actionu. Prvý idem na hydratovanie pleti, lebo ja ho mám fest ako suchú. Lúpim sa ako, neviem čo vidíte. Čo som ho minula? Nemohla som ho minúť. Vyšiel. Dobre, neminula som ho celý. Ďalšia časť rutiny je serum. To si dávam dosť veľa. Ale mne je strašne príjemná tá vôňa, tá konzistencia na tej tvári. Ja som mala Mary Kay, niečo mi strašne vadí, ale tej konzistencii to je Mary Kay. Nevyhovovalo mi to, akože možno v tomto sú nejaké sajrajty a v Mary Kay predsa je to drahšie dačo o čosík. Toto stalo euro 50, ale proste mi to fakt nevyhovuje. Neviem, proste takú divnú konzistenciu to má osobne pre mňa. Ob týždeň idem na nechty. To je zaujímavé, ty kokos. Tento týždeň si ich ešte užijem a na ten ďalší týždeň už holá hop, vianočné nechty, takže tak. Ináč plánujem vianočné nákupky v Actione a v Pepku a takých tých obchodoch, ako je Tedičko, keďže my máme v Martine strašne veľa, tak aj Kik dokonca, tak prečo to nevyužiť a nepozrieť sa na to. Ináč zubnú pastu používame od Bielej perly. Toto je práve tá minúta, ako vidíte. Toto je už moje... Teraz mám otvorenú novú. Toto sme pomínali prednedávnom, ale Biela perla je moja obľúbená pasta. Ja viem, že je drahšia, že stojí skoro až 10 €. Ale radšej miniem na pastu, čo mi reálne pomáha mojim ťasnám a zubom a nebolí ma, keď pijem horúcu teplú vodu, studenú vodu. Tak proste radšej to miniem fakt na drahšiu pastu. Toto je už moje 5. palenie minúte a otvorené mám 6. momentálne. Biela perla, ak ma chceš sponzorovať, som tvoj človek. Ty kokos, ako mám happy pleť teraz. Ináč, z Actionu mám veľmi rada tieto ich skraby. A kúpila som si k tomu aj toto. To používam väčšinou večer. Je to táto sada. Stalo ma to 5 €. A bola som v tom taká, že ak sa mi to pokazí do pol roka, tak ma to nebudem mrzať, bo to 5 €. Ono už je to vyše pol roka, čo tu mám. Ja som to kupovala naposledy na začiatku roka. A kúpim si k tomu ich skraby.
a proste potom proste sa starám o tú pleť. Tá pleť vypadá o mnoho lepšie, ak si ma pamätáte zo starých videí, ja som mala vyhádzanú červenú. Ja som proste mala strašnú pleť a teraz proste, akože teraz sa mi začínajú robiť trošku páčiky, lebo ako začala tá zima, tak tá pleť sa mi ešte moc neadaptovala do tej zimy a ja mám proste strašnú pleť, keď je zima a vlasy tiež mi trpia, keď je zima. Takže sa o ne snažím čo najviac starať. A ešte mám také dve veci, ktoré sa chcem pochváliť, že ich mám a hneď som to. Martine sa otvoril Douglas a ja som si tam kúpila túto sadu, túto Blossom Pomelo Fizz. Absolútne dokonalý telový gel. Kúpim si znova ďalšiu sadu a tento body lotion, krém na telo, tiež Pomelo Fizz. Absolútne brutálne, síce to je drahšie, ale mi to absolútne nevadí. Ja som absolútne rada, že Douglas v Martine, pretože ja som chcela strašne ísť do Douglasu, akože vždycky. Proste. A húpla som na vlnu všetkých tých influencerok, youtuberiek a tiktokeriek a kúpila som si značku Snacks. Toto zaostruje? Zaostruje. Asi hej. Kúpila som si Snacks. Toto je Daily Intimate Wash, čiže každodenná intimná sprcha, povedzme tomu. Proste, aby ste si, nejako takto to vypadá. Zaostrujeme? Nie, zaostrujeme, nevadí. Proste má to pH 4.0 a musím uznať, že ja som z týchto produktov, ja im neverím. Pretože viete, že ako sa mení to pH, takéto také, že veľa produktov má na tom reklamu, ale absolútne hovno z toho. Ešte vám to urobí horšie. Ale toto? To prvýkrát, čo som si kúpila produkt za 8 € od Snacks nejaký a vyskúšala som ho. A som s tým úplne, že brutál, že si ho kúpim znova. Úloha je ísť dať ešte brať. Takže ideme na to. Keď už sme pri takých tých Douglasoch, alebo ináč keď už sme pri takých Douglasoch, alebo takých tých vôňach a starostlivosť o seba, tak vám chcem ukázať také dve veci, také dva tipy odo mňa pre vás, čo by sa mohlo hodiť. Je tento sprej, tento konkrétne je z Billy. Absolútne mi dobre vonia, je super, vydrží a nepotím sa, tak ako sa potím. A keď chcete niečo lacnejšie, ja mám samozrejme rada strašne Garnier. Garnier tie ich spreje a tie ich také tie, ako sa to volá, deodoranty, viete, také tie s tými guličkami, tak Garnier je dobrá, ale ak chcete alternatívu, tak tento sprej z Billy je tiež dobrý. A ja som si v Prahe kúpila drahú voňavku od Lenzo Hariri a je absolútne, že brutálna voňa, je veľmi dobré. Je taká vanilková vôňa a ja by som sa v tej vône mohla kúpať. Ale ak chcete nejakú lacnejšiu voňavku, nejakú alternatívu, čo si dokážete zaobstarať, aj vy v Actione momentálne majú tieto Playboy voňavky po 3 € a voňajú absolútne dokonalo a ja mám rada Playboy voňavky, ja mám strašne veľa. Ja vám teraz počítam, aby ste mi verili. Ja mám 6 Playboy voňaviek plus ešte si kupujem veľmi rada Play Sexy deodorant od Playboyu, čo tiež môžete nájsť v Actione, ak chcete. A to je vlastne takýto kutík.
A ešte, mám na akože stojan, ale tieto sviečky z Actionu sú absolútne brutálne. Ja mám rada aj tie s tým drievkom. Toto mám teraz momentálne Candra Candle Fresh Cinnamon. A je to taká už vianočná, pretože ja mám už proste od septembra vianočnú náladu a ja to nezmením. Takže tak. Ináč, čím sa vám chcem strašne pochváliť, je, že toto som našla na tému. Sú Drunk Sexual Erosion Couples Drinking Game karty. A v živote som to nehrala, ale chcela som si to kúpiť len pre estetiku, pretože pozrite sa na túto poličku. Kto pozná Anu Haung, tak vie, čo ona píše za knižky a proste som si to tak strašne chcela kúpiť, že sa mi to hodí proste k nej do tej estetiky, že to není až pravda, takže to mám tunak. V živote to asi nezahrám, ale proste je to estetické, hodí sa mi to k tomu, mám to v poličke. Práve som dopísala 3 stránky tohoto. Pozerám Hajseta, ale som absolútne že unavená, takže asi si budem zdriemnúť. Akože sú iba 3 hodiny, ale proste ja už normálne nevládzem. Joj! Práve som začala pozerať moje staré vlogmasy, aby som sa niečím mohla inšpirovať na túto zimu, keďže ja budem mať zimu hlavne voľno, pretože vyčerpávam dovolenku a moje náhradné voľno za nadpracované hodiny, čo mám za tento rok, takže budem celú zimu doma, pretože kúpele sa na pár dní zatvárajú, ešte k tomu na týždeň. Takže si teraz predstavte, že ja mám 10 dní dovolenky, 4 dní náhradného voľna, plus k tomu 6 dní zatvorených kúpelí, čo znamená, že ja budem skoro 4 týždne doma, čo je absolútne brutálne, keď si takto teraz vezmeme. A možno si max odrobím v decembri 6 dní a potom proste mám čas. A ja proste teraz sa pozerám na vlogmas a idem ešte niečo porobiť. Moja úloha je dneska prezlieť si posteľ, pretože už ho mám 2 týždne a samozrejme po 2 týždňoch si proste prezliekam posteľ ako každý bežný asi človek, občan na tejto zemi. Niekedy je to, že ja si niekedy si prezliekam posteľ aj 3 dní po sebe a to je pre mňa už asi chore. A ešte tu mám nejaké veci na pranie, takže ideme na vec a vidíte môjho kocúra. Hotovo. Teraz musím ísť dať obliečky prať a mám pláne asi vymeniť záclony a chcem ich mať červené, lebo ja vždycky takto ladím do červených záclon na takéto zimné obdobie, lebo sa mi to viac hodí k tomu vibu a idem dať rybal von. Už sa chúďa pýta, že pozrite sa, ryba. Tak ideme na to.